Úprimne asi traja alebo štyria ľudia mi písali, že či neplánujem z dovolenky natočiť vlog. Poďme ďalej. Ja sa priznám, že som to nemal nejak v pláne, napriek tomu, že som vlastne kameru zobral so sebou, čo sa vlastne bude diať. Láska, tak ale ja tu točím. Ale tak ako pri... Som nahá tá láska. Ja netočím teba. Prezencii dvoch teda malých detí. Sarka, čo robíš? Ja Sarku, je to sa šiel s Sarkou. Čo robíš? Že chýba mi a veľmi chce byť s ňou, so mňou. Ja jej hovorím, že ja som na dovolenke a ona hovorí, že chce byť stále so mnou. Jej, tak ju pozdravaj odo mňa. Dobre. Negarantujem úplne, ale pomaličky začína niečo vznikať. A kto sa tata? Láske koňky. Čo to je? Nerob. Najskôr je to ale rozhorčenie sa nad detskou módou. To je, aby sa matky a otcovia už definitívne zbláznili. Že? Istým veciam naozaj nerozumiem. Čo to odkoľa? Na čo? Vysvetliš mi prosím ťa toto zapínanie, lebo tomuto ja nerozumiem. Ja nerozumiem, že prečo výrobca spraví 1. Tieto pozapínať, túto švenkni. 5. Toto pozapínať, tieto gombičky normálne. Tak rozumiem, že takto to akože rozhalenie nosiť je super. Rozhalenka, no hlavne mu to je malé, lebo to je 50-ka, takže preto to nosí. Ale na to, aby sme, počkaj, ale na to, aby sme spojili akože a spravili z toho normálne gate, tak potrebuješ tak hoďku a pol. Potrebuješ normálne zapnúť akože 12 gombíkov. Ale daj tam, že či vadia ľuďom, prekážajú ľuďom tieto volány. Aha. Ty si hovoril, že to je dievčenské. Je to chlapec a má takéto voláníky. Ale my nepotrebujeme rodové stereotypy. Takže chlap môže mať aj voláníky. Zaujímavosťou je, že tento rezort sa rozhodol, tak ako Európska únia, napriek tomu teda, že sme na arabskom poloostrove, byť uhlíkovo neutrálny do roku 2050, majú dosť času, ale ja som bol vždy zvyknutý na to, že práve tieto krajiny smerom viac do Ázie boli plné vždy plastových fľaš, keď ste chceli akúkoľvek vodu, tak vám dokázali doniesť na pláž aj takúto malú plastovú fľašu s vodou. Tuto vyriešili tak, že vlastne došli ste na izbu a dostali ste takúto hliníkovú štandardnú termosku, do ktorej si chodíte podľa ľubovôle plniť nielen teda ako bezbublinkovú, ale čo ma celkom dostalo, aj bublinkovú vodu. Celkom akože dobrý spôsob na to, ako odstrániť nadbytočný plast. A toto, čo pôjde okolo mňa, je spôsob, ako odstrániť filmujúcich dovolenkárov. Ešte, že som sa vyhol. Tesnotka. Dobre, možno tu robí strašne veľa Pakistancov na to v tých baniach, aby vypumpovávali tú vodu. Ja to beriem, určite o tom možno máte väčšie informácie alebo viac informácií, ale ako nápad sa mi to celkom ľúbi. No čo poviete, celkom podľa mňa dobrý nápad, nie? Nemusíš míňať plastovú vodu a toto si párkrát za deň proste refillneš. No narovno, tak a teraz tam daj no. Vlastne je to naopak. Tak tu. Tak, teraz si môžeš do toho dať. Jedna sem. Tak, výborne, a druhá. Zase mi to nejde. No, lebo sú ti veľké, ale tak je to v poriadku, tak si prešla celé to molo. Dobre, poď, máme? Ruka. Sarka, máš si nosiť svoje kroksy so sebou. To je aká pesnička? Aspoň si ľahko zapamätáš text. To je refrén tej pesničky? Áno. Čo si nám chcel povedať?
Zaujímavosťou o korytnačej populácii sveta je, že je 7 druhov morských korytnačiek a 5 z nich nájdete v Arabskom zálive. A ryba, ktorá sa volá sol, neviem, aká to je po slovensky, sa narodí, že má oči na dvoch stranách a postupne sa jej jedno posunie a sú vedľa seba. Takže mám nádej, že sa mi to zlepší. Áno. Tebe sa nemá čo zlepšiť. Priatelia, toto je Tina. Alebo teda a AKA... Povedz o mojom obľúbenom podcaste. No pozor, Tina spoločne so Zuzkou Kovačič-Hanzelovou s všetkými tromi, tak robili na odsúdený na neúspech však. Áno. No to znamená, že oni majú na svedomí jeden z najúspešnejších podcastov vlastne našej generácie, odsúdený na neúspech. Tak si to určite kúknite, a teda vypočujte. A Tina nás ide teraz zobrať v Abu Dhabi na kampus New Yorkskej univerzity. Najprv na kávu, a potom vás hodíme na kampus. Tak aké je poradie teraz? Najprv káva predtým, ako ideš do školy, nie? Aha, dobre, lebo NYU tu má teda kampus v Abu Dhabi a NYU je univerzita, ktorú horko ťažko summa cum laude spravila vlastne Verča, však? Ty si kedy skončila univerzitu vlastne? 2012. Horko ťažko, hej, z... Top 5% ročníka, ty lolo. Wow. No tak nie s odretými ušami teda. Nie, no. Vidíš, ja som skončila Komenského a som v Abu Dhabi. Počúvaj ma, ja som tiež skončil Komenského. A čo, filozofickú? Žurnalistiku. A ja? Ano? Teda nie žurnalistiku, ale akože filozofickú fakultu. Uéj, big up filozofické fakulte tu z Abu Dhabi. Takže najskôr káva a potom kampus NYU. Som zvedavý. I'll have the matcha. Cappuccino. Yes, and that's our cappuccino. Yes, sir. Thank you. Vyklimuj trošku, vieš. Vyhulím. Daj na 12 stupňov. Super. A benzín tu išiel hore cenovo? No, išiel hore, to som vlastne nehovorila, ako začala vojna, tak zrazu stúpol cez 4 dirhamy z 2,50 na 4, tak ľudia je... začali kupovať Tesly vo veľko. OK, to je v eurách. V eurách? 3, teraz, no predtým bol dirham, 4 dirhamy bolo 1 euro, teraz je 3,50 1 euro, lebo zase vojna stlačila euro dole. A ty ako žena môžeš šoferovať? Jasne. A môžeš šoferovať aj v tričku bez rukávov? Šoferovať. No tak som tu schovaná v aute, takže. OK. Tak veľa nevidí oči. Hej! Ahoj. Jakub od Veroniky. Ahoj. Čau, ahoj, čau. Idete parkovať či... A vieš čo, Tina nás asi len vyhodí a ideme. Výborne. Hej? A potom sa dostaneme odtiaľto nejaká? Sú super, že taxíky. Super, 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 super. Že máš fúziky. A vy ste všetci Slováci? No, ale čo? To sú teba polovica. Ďalšie máš. Tak dbaj, ďakujeme sa. Thank you so much. Na to do. Toldo. Potom keby ste mali ešte nejaké oné trable, tak píšte, hej, že keby ste nevedeli, jak si volá taxík alebo čo, tak... Spoľahni sa. Vybavíme. Aký je to pocit, láska? Veľmi čudný, ale pekný. Ako aj pre mňa to NYU veľa znamená, teda ja ako hrdý absolvent Filozofickej fakulty Univerzity Komenského, ale vlastne keď sme začali s Verčou chodiť, tak ona bola vlastne študentka vysokej školy. Krásna mladá. Teraz je tiež krásna mladá. A ja som vlastne do New Yorku za ňou chodil stále na túto univerzitu, ktorá má kampus už aj v Abu Dhabi. Počkajte, a kto čo študuje? No, inak. Yeah, no? Introduction. Ja som biológia. Biológia? So, computer science. Wow. Ja som história politické vedy, možno. Wow. Ja som psychológia a potom vedľajšie sociológia a dejiny umenia. Wow. A ja som tiež biológia a psychológia. Wow, a ty? A vy si koľkatáci vlastne? Freshmanka, ja mám teraz freshmanka, čiže prváčka. Ja som druháčka. Čiže sof. My sme juniors. Jo. My si juniors, čiže tretiaci. Wow. Láska, aké sú pocity? Ja mám normálne, že zimom riavky, ja som až dojaté. Teraz sa nachystáme, teraz bude knižnica. Ja už som akože stará pani, ktorá vieš sa rozpočuť. Dobrá, sme v knižnici a musíme tu byť naozaj úplne, úplne ticho. Pozrite sa na túto knižnicu. Čo ti žijeme? Toto všetko sú vedomosti. To vám treba. Tá knižnica ako u nás doma. Wow. Neber Univerzitu Komenského meno nadarmo. Tam tá diera
vás už nebaví čítať René Descartes. A nikto tam nechodí? Nikto tam nechodí. Čo? Proste vždy tam prídem, až tam plávim sama. Láska, to je 50-ka olympijský bazén, len tak. Koľko len tak študentov? S chlebíkom. Len tak s chlebíkom. A že to má pohyblivé dno? Lezecká stena, trek, polifunkčné ihrisko a zadu je fitko. A toto sme kde teraz? Highline. Highline. Rezidenčná časť. Á, OK. To znamená, že toto všetko sú vlastne ako keby že intraky, hej? Ja mám tamto izbu. Tak presne na to urobím. Aha, OK. Pekné intraky. Veľmi pekné. Však nečak štúrak. Láska, tvoja pracovná skúsenosť je vlastne aká? Že ako dôležitá je vysoká škola? Ako si ty spomínaš na svoj casting do Markízy? Aké to bolo? Bol tam taký casting couch. To si mi nikdy nepovedala. Nebol tam žiaden, jedno si robím casting. Bol normálny, reálny casting. Ale mohla by si povedať tú pracovnú skúsenosť? Ako dôležitá bola vysoká škola pri nejakom tvojom pracovnom pohovore? Máš nejakú skúsenosť, nejaký zážitok? Mám. Že sa ma opýtali, či mám vysokú školu. Ja, že áno, akú? Povedala som, že NYU. Uh-huh. A ten, ktorý som robil to druhé kolo toho pohovoru, sa ma opýtal, či viem po anglicky. No, máš nejaký merch? Nemôžem si kúpiť alumné, lebo nie som Abu Dhabi alumné. Ja som... No, tak zober si len niečo na pamiatku, veď toto je pekné. Nie, to len si pozeráme. Jak? Ty nechceš tričko? Ja sa zobral šiltovku. Dobre. Ne? To vyzerá super. A zober nejaké cerusky, aby som mohol písať básne, alebo tak. A zober nejaké pero, lebo mám dobré nápady. Kúpila som ti knižku. Myslím, že tento autor by sa mohol premenovať? V Abu Dhabi nemusí. Na Slovensku. A vaše meno je? Sopel. John Sopel. Dobre. A ty máš kedy ten volejbalový zápas? O 6. odchádzame, takže aha, za chvíľku. A začína o 7. A v čom je to špeciálne? Lebo viem, že si sa pred chvíľkou bavili, že musíš byť zahalená? Áno, niektoré kampusy, tunak je to veľmi liberálne, ale iné kampusy, ktoré sú viac menej plné emirátskych študentov, aha, majú prísne dress codes, aha, takže musíme byť takto. Dostali a počkaj, to budeš takto aj hrať? To nie. Aha, už som sa zlakol. Keď sme v telocvični, tak už môžeme byť normálne v uniforme, ale... Uh-huh. Kým tam ideme, musíme byť takto. Takže Verča môže byť na kampuse takto? Na kampuse môžem, nie? Jasné, že áno. Ale asi áno. Šorošové deti, hádam, a nie, nebudem. Ja by som navrhla, aby sme sa ešte osvetili. Určite. Teraz nie veľmi staro. Samozrejme, že to akurát. Sentimentálny záver. Ale akože fakt strašne vám fandím. Strašne sa teším, že máte takéto super podmienky a fakt využite všetkého, sa chopte a potom sa vráťte domov. V nejakom bode, ak sa vám bude sieť. Lebo potrebujeme takýchto ľudí, ako ste vy. Ideme minimálne na Vianoce. Okay, no, tak až to urobíte HDP na Vianoce. Kúpte no, darček na opár. Dobre, ideme? Jasne. Ďakujeme, chodte s nami teda ešte. Čau. Ahoj. Čau. Ahoj, to jasné. Čekaj vás odpovedíme. Ďakujeme. Čau, ahoj, čau. Utekaj, držíme palce na zápase. Čau. Láska, si to ty? Aha, len kontrolujem.